vidíte, sme tu všetci opoziční členovia Výboru pre kultúru a médiá, čo tiež zvýrazňuje alebo podfarbuje význam tohto nášho mediálneho vystúpenia. Dámy a páni, dôvodom je megaškandál na ministerstve kultúry, ku ktorému dochádza v posledných týždňoch a mesiacoch. Slovenská kultúra čelí reálnej hrozbe, že môže prísť o miliardy korún na základe protiprávneho konania Ministerstva kultúry v rámci projektu digitalizácie kultúrneho dedičstva. Dovolím si krátku rekapituláciu. Deň pred voľbami v roku 2010 podpísal môj predchodca pán Maďarič zvláštnu, pochybnú, rozporuplnú zmluvu so súkromným konzorciom Tender Media Group. Už vtedy táto zmluva vyvolávala viaceré pochybnosti, tomu viac povie moja kolegyňa Magda Vášariová. Po mojom nástupe na ministerstvo som dal vypracovať právny a vecný audit tejto zmluvy, z ktorého vyplynulo, že ak by sme podľa nej postupovali, tak s pravdepodobnosťou hraničiacou s istotou by Slovenská republika, slovenskí občania prišli spolu so slovenskou kultúrou o miliardy korún. Táto zmluva totižto bola a je v rozpore so základným cieľom operačného programu Prioritná os 2 digitalizácia kultúrneho dedičstva, ktorým je vybudovanie infraštruktúry pamäťových a fondových inštitúcií. Na základe toho som v októbri v roku 2010 v súlade s príslušným článkom zmluvy túto zmluvu vypovedal. O rok uplynula výpovedná lehota. Podotýkam, že počas toho ani súkromné konzorcium Tender Media Group nijako nespochybňovalo podanie tejto výpovede. Čuduj sa svete, pred niekoľkými týždňami, konkrétne v novembri, súčasné vedenie Ministerstva kultúry uzavrelo dohodu o urovnaní s Tender Media Group a opätovne obnovilo platnosť tejto zmluvy. Je to absolútny škandál, keďže nie je možné obnoviť niečo, čoho platnosť sa právoplatným vypovedaním ukončila. Súčasné vedenie ministerstva ako dôvody uvádza, že v spise nenašli výpoveď, mnou podpísanú výpoveď zmluvy a takisto, že neexistuje dôkaz, že táto výpoveď bola doručená súkromnému konzorciu. Dámy a páni, v tejto chvíli vám chcem ukázať dôkazy, že postup Ministerstva kultúry je absolútne protiprávny, v rozpore s verejným záujmom a len v prospech súkromného konzorcia. To k dispozícii je kópia výpovede mnou podpísaná, čiže existuje. Rovnako existuje doručenka cez spoločnosť DHL, dokonca notársky overená. Takisto ju dostanete k dispozícii. Takže na základe tohto si dovolím s plnou vážnosťou vyhlásiť, že súčasné vedenie Ministerstva kultúry postupuje v rozpore so zákonom, v rozpore s verejným záujmom a len v prospech záujmu súkromného konzorcia. Na základe toho sme sa spolu s kolegami, so všetkými opozičnými kolegami z Výboru pre kultúru a médiá rozhodli podať trestné oznámenie. Ďalšie skutočnosti a fakty k tomuto megaškandálu uvedú moji kolegovia. Toto je protest, s ktorým som v roku 2010 stála v daždi 4 hodiny pred Ministerstvom kultúry, lebo to bol jediný spôsob, ako upozorniť médiá na pripravovaný podpis ministrom Maďaričom so súkromným konzorciom. Vtedy išlo o 217 miliónov eur. Dnes ide o 170 miliónov eur. Je to nepredstaviteľná suma peňazí. Do hry pán Maďarič vrátil znovu firmu, ktorá nemá s digitalizáciou žiadne skúsenosti. Nemá absolútne žiadny plán, ktorý by sme videli, čo s tým mieni robiť. Tak ako v roku 2010, tak aj teraz máme dôvodné oprávnenie sa domnievať, že znovu ide len o vyťahovanie peňazí, ktoré sme dostali na slovenskú kultúru od daňových poplatníkov Európskej únie do súkromných vrecák. A práve preto
Znovu som vytiahla tento protest, odložila som si ho. Asi som tušila, že ho ešte budem potrebovať. Musíme protestovať. Protestovať v mene záchrany našich národných písomností. V mene záchrany možnosti digitalizácie nášho, to najlepšieho, čo teda slovenská kultúra vyprodukovala za ostatných stáročia. O tom to je, vážení priatelia. Preto protestujeme výrazne a žiadame ministra Maďariča, aby sa postavil pred výbor pre kultúru a médiá, pre ktorý sa bojí prísť. A poslanci Smeru v našom výbore odmietli usporiadať schôdzku, aby sme s ním mohli hovoriť. Práve preto ho vyzývame, aby sa postavil pred nás a odpovedal na naše otázky. Ináč budem s týmto protestom stáť znovu pred ministerstvom kultúry.